Teraz už vážne. Obyčajná frajerina sa v priebehu niekoľkých sekúnd zmenila v Starej Ľubovni na poriadnu drámu. 21-ročný Erik chcel svojim kamarátom ukázať, ako sa z 3. poschodia dostane dole na prízemie inak ako po schodoch. Keď sa spúšťal po zábradlí, pošmykol sa a dopadol na betón do suterénu bytovky. Alkoholom v krvi sa nevypláca. Potvrdzuje to aj prípad opitého iba 20-ročného vodiča, ktorý havaroval na ceste medzi Vrábľami a Žitavcami. Našli odložené bábätko. Zvuková signalizácia v inkubátore sa rozozvučala včera okolo 19. hodiny. Personál však zažil prekvapenie. Nebolo to totiž novorodeniatko, ale už 4-mesačné dievčatko. V Republikovej rade sa na včerajšom sneme liberálov pokúšal získať médiám dovtedy neznámy človek. Košičan Ľuboš Dojčan svojich stranických kolegov zabával aj pikantnosťami z internátneho života, ktorý zdieľal s expremiérom Ficom. Ten mu ale odkázal, že ho má v paži. Podľa našich informácií už ukončili prípad 4 Sloveniek, ktoré v tamojších lesoch natrhali viac ako 15 500 kusov chránených snežienok. Určite si spomínate na igelitové vrecia plné týchto bielých kvietkov, ktoré sme vám v novinách už ukázali. Dôchodkyne z obce Nitrianske Hrnčiarovce sa o pár dní postavia pred súd. Elitné policajné komando oslobodilo zajatých novinárov, medzi nimi aj náš štáb. Celé sa to odohralo v bratislavských Rusovciach v priestoroch výcvikového strediska elitného policajného útvaru osobitného určenia, ktorý v týchto dňoch oslavuje. O bezpečnosť Slovákov sa stará už 20 rokov.